Budeš. Na tento stream sa o sebe priniskali 15 odoberateľov, 15. Ale koľko, kámo. A my to zahodíme, lebo si povieme, že no, tak akože prečo nenapísať hakový crash, len tak zosrane do čo, lebo máme 7 rokov a potrebujeme zisťovať, čo to znamená na kámo hento. Aj bože. To bola taká hlúpa vec, kámo. V tomto si nehastanem, aj keď proste viem, že si robil veľa blbostí, kámo. Ja s tebou, kámo, extrémne veľa blbostí, ktoré boli cez čiaru. Ale toto, kámo, prečo by si to len tak zahodil? Toto bolo fakt sprosté, kámo. A nejakým spôsobom si to neobhájíš. Toto bolo totálne hlúpe. A keď to nebavilo, tak si to proste mal dívnuť. Na Sweepom to bavilo dneska, pokým si prišiel. Mal si odísť. Mi to jedno. Pokým ideš byť taká, kde si, tak proste odíď. A nepokaz to každému. Ja nechápem, čo ti mám na to povedať, takúto som proste som Marinu, kámo. No momentálne áno. Lebo Filip tam skončil kvôli tebe. A tým pádom ja skončím, či to tam hrať nebudem a tým pádom si to pokažu celému chatu, ktorý